Zameranie a montáž rolety deň a noc bez vrtania. Šírku merajte od okraja zasklievacej lišty po okraj druhej zasklievacej lišty. V našom prípade to je 400 mm. Výšku merajte ako celkovú výšku okenného krídla. V našom prípade to je 1355 mm. Montáž. Balenie obsahuje univerzálny inštalačný balík, ktorý umožňuje montáž rolety na rám okna, stenu alebo strop. V balení sa nachádzajú aj obojstranné pásky, vďaka ktorým môžete roletu nalepiť priamo na okno. Zacvaknite držiaky na zadnú stranu profilu rolety. Tento postup zopakujte na oboch stranách. Na hornú časť držiakov nasaďte svorku. Nalepte montážnu pásku na zadnú stranu oboch držiakov. Na závažie rolety nacvaknite vodiaci prvok lanka. Tento postup zopakujte na oboch stranách. Opatrne odstrihnite gumičku omotanú okolo lanka. Lanko prevlečte cez otvory v rolete. Na konci vytvorte 1 až 3 uzly, aby lanko držalo na svojom mieste. Prebytočné lanko odstrihnite. Pred montážou na rám okna dôkladne odmastite povrch pomocou utierky, ktorá je súčasťou balenia. Roletu zaveste na rám otvoreného okna a pritlačte svorky držiakov, aby ste roletu pevne upevnili na rám okna. Roletu zakladajte tak, aby látka bola na úrovni zasklievacej lišty okna. Ak ste roletu nalepili na nesprávne miesto, môžete ju aj po nalepení opatrne posúvať a centrovať tak, aby látka prekrývala zasklievacie lišty okna. Cez vodiaci prvok prevlečte lanko rolety. Tento postup zopakujte na oboch stranách. Spojte nastaviteľnú západku s napínačom lanka. Lanko prevlečte cez napínač a napínač zatvorte. Na spodnú časť okna umiestnite napínač lanka a pomocou svorky ho upevnite. Lanko našponujte a napínač zatvorte. Prebytočné lanko odstrihnite. V balení nájdete aj držiak reťazky. Jej účelom je zvýšiť bezpečnosť, najmä ak máte doma malé deti. Spojka zabraňuje tomu, aby reťazka vytvorila nebezpečnú slučku, čím prispieva k bezpečnému používaniu žalúzií. Spojku je potrebné umiestniť na spodnú časť reťazky tak, aby bola reťazka napnutá. Hotovo. Roletu máte namontovanú.